Tak pekný nedeľný podvečer, vítam vás na tlačovej konferencii po zápase 4. kola Fortuna ligy medzi mužstvami MŠK Žilina a AS Trenčín, ktorý skončil výsledkom 2-3, rovnako po mojej ľavici vítam oboch trénerov, hostujúceho, teda asistenta trénera Vladimíra Cifraniča a domáceho trénera Jaroslava Kentoša. Pán tréner, hosti, nech sa páči vaše slovo, zhodnotenie zápasu. Dobrý deň, prajem. Tak odohrali sme ťažký zápas s dobrým súperom po pohárovej výhre. Sme si verili dnes, ale ten zápas, ten začiatok z našej strany bol taký vlažnejší. Bolo tam veľa nepresností, ale myslím si, že potom sme postupom času sa zlepšovali. Prebrali sme iniciatívu v druhom polčase. Si dovolím tvrdiť, že sme diktovali tempo hry. Inkasovali sme po dvoch štandardných situáciách, ale našťastie sme dali o gól viacej a preto sme s výsledkom spokojní. Ďakujem trénerovi, hosti, nech sa páči, domáci trenér Jaroslav Kentoš. Z môjho pohľadu sme videli veľmi dobrý zápas. My sme mali veľmi dobrý vstup do zápasu, kde sme si vysoko napadali super a nedávali sme im priestor. Získavali sme lopty a mali sme tam dobre golové príležitosti. Myslím si, že zaslúžene sme sa ujali vedenia 1-0. Potom super prevzal iniciatívu, ale hovorím, inkasovali sme podľa mňa lacný gól na 1-1, ktorý nás zastavil v tej našej aktivite. Druhý polčas aktívnejšie začal Trenčín, tam bol dominantnejší, silnejší na lopte. Inkasovali sme znova po prienikovej prihrávke a po takej pološanci. Dokázali sme ešte zareagovať znova po štandardnej situácii. Po prvom kope na 2-2 a potom nešťastný, si myslím, že tretí gól, tečovaný na 3-2 a na to sme už nestačili zareagovať. V určitých fázach ten výkon náš splnil dobré parametre. Hrali sme proti, myslím, že veľmi dobrému superovi a ja vidím veľký priestor na to, aby sme sa v ďalších zápasoch zlepšili a prinieslo to aj výsledok. Ďakujem teda obom trénerom, nech sa páči priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Tak mohlo to byť aj spôsobené, možno aj trošku únavou z toho štvrtkového zápasu, ale nerad by som hovoril o nejaké únavy. My sme tie tréningy prispôsobili tomu, aby sme boli na zápas pripravení. Možno nejaké ľahko vážne veci. Začali sme hneď nepresnými prihrávkami, 2-3 nepresné prihrávky a proste sa to nabalovalo. Hrali sme proti kvalitnému superovi, ktorý samozrejme, ako spomínal tréner, nás vysoko napadal. Nemali sme kľud na tú rozohrávku, ale postupom času sme sa do toho tempa dostali a potom už to bolo lepšie z našej strany.